strašne rád, že ste tu. Dneska tu je nikto z titulmi, sme tu Peňa, barcelonista, Slovaka, Deus a Tatras. Bol oficiálne zaradený do toho zoznamu fanklubov FC Barcelona 11.2.2013 a vlastne bol to proces, ktorý trval 10 mesiacov a po tom celom procese sú vlastne boli zaradení do toho oficiálneho zoznamu fanklubov a fungujeme teda oficiálne od 11. februára 2013. Prvotnou myšlienkou bolo všetkých členov zo Slovenska združiť a vytvoriť podmienky na to, aby sa stretávali, aby chodili na zájazdy. Budeme rozbiehať v roku 2014 členstvo, v ktorom sa budú môcť dozvedieť naši fanúšikovia na našej stránke fcbarca.sk. Môj obľúbený hráč bol Abidal. A Messi. Je to Puyol, Xavi, Iniesta. Piqué je taký môj vzor. Prajem veľa úspechov hlavne našej obľúbenému týmu. Určite veľa zdravia, šťastia, lásky. Dlhé trvanie čoraz viac členov, fanúšikov. Samé úspechy, pravda, že prajem. Len to najlepšie, určite. Nech vyhrá, čo sa dá. Tak ja by som poprial fanklubu v roku 2014 určite minimálne to, čo sme zažili v roku 2013, aby tá členská základňa sa len rozširovala, aby ľudia boli spokojní, aby boli v priateľskej atmosfére, ako tu vidíme dnes, aby si užívali či už zájazdy, či tieto podujatia, aby o tej Barcelone na Slovensku sme nejakým spôsobom rozprávali, aby sme šírili dobré meno nášmu fanklubu, ktoré je fakt v Barcelone na vysokej úrovni a budeme radi, ak teda hlavne tí členovia budú s nami a budú nás ďalej podporovať.